Táto vábnička je určená pre úplných začiatočníkov, ako aj pre skúsených pokročilých vábičov. Vábničku jednoducho uchopíme do ruky, prstom si zakrieme otvor na vábničke a pomalým stláčaním vyľudíme jednotlivý zvuk. Táto vábnička je kombinovaná, čiže ak by nám nesedelo stláčanie gumového balónika, môžeme tú vábničku opačnou stranou, týmto oranžovým náustkom, vopchať do úst a jednotlivým ťahaním vzduchu vyľudíme takisto hlas rujnej srny. Na tejto vábničke vieme napodobniť aj skočné vrieskanie srny. Zase to bude podobným spôsobom ako na začiatku. Čiže chytíme vábničku do ruky, zakrieme si otvor na gumenom balóniku a prudkým stlačením vábničky vyľudíme zvuk skočné vrieskanie srny.